Ku podľa klinického nálezu nemáte, ale pošleme vás ešte na CT, áno? Dobre. Kedy sa vám asi začala motať tá hlava? Nemali ste pocit, že odpadávate? No, dnes ráno. Mm-hmm. Ale dlhodobo mi bolo veľmi dobre. Tlak ako švajčiarske hodiny. Všetko bolo normálne. Ale tá potvora... Aká? Moja nevesta. Hm. Našla si osobného trénera. Ale veď to je len dobré, keď sa žena stará o svoje zdravie, nie? Aj môj synček si myslel, že je to dobré, keď jej ho platil. A vtedy ešte má peniaze a funkciu. Ale potom ho vyhodili a nevesta aj tréner ušli. A mňa nemá poraziť? Mne je naozaj ľúto, že máte takéto vážne rodinné problémy, ale podľa záznamov beriete už dlhodobo amlodipin. Vy ma nepočúvate. Veď som vám povedala, že mi je dlhodobo dobre. Teda som lieky vysadila. A kedy? Pred týždňom. No ale potom prišiel môj synček, celý bol upákaný. A srdce sa mi takto rozbušilo. Ja som ho chcela podporiť, tak som zobrala tie lieky, čo som odložila. Bolo ich 7 piluliek a ja som ich zjedla naraz. Nasadíme pani Kalarábovej bolu z tekutiny infúzii s izotonickým roztokom. A znižíme dávky antihypertenziu na polovicu. Je to v poriadku, pán doktor? Čo? Pán doktor. Čo? Ako to mám vedieť? Aj moja Inge má osobného trénera a tiež som prišiel o funkciu. Doktor Mišiak, pacientka. Je v poriadku to, čo nasadil doktor Hanák? A čo ste nasadil? Bolus tekutín. Viem, na čo mi to rozprávate. Samozrejme, je to v poriadku. Dobre bude. Prepáčte, tiež sa mi trošku rozbuchalo srdiečko. Pardon.